Nazdar, nazdar, vítaj kopačkovi, vítaj pri ďalšom unboxingovom videu. Tentokrát tu mám krabicu tarfov, veľmi obľúbených tarfov, dokonca ja som s nimi prežil niekoľko rokov. Nie s týmito, ale s ich staršími bratmi. Názov práve týchto je Nike React Legend 9 Pročka, v prevedení teda TF, čiže tarf. Hodnota tejto krabice začína na 110 eur a ty už samozrejme vieš, že pokiaľ používaš zľavový kód kopacko, dostávaš dodatočnú zľavu, takže vyberaj si buď tieto, alebo hoď ktoré iné, eleventeamsports.sk, keď si ešte chceš. Vnútri práve tejto krabici nájdeš len samotné tarfy, takže ja ich vyberiem a poďme sa na ne pozrieť detailnejšie. Čo si tak všímam, reakcie na túto farebnú kombináciu, niektorí ju majú radi, niektorí ju nemajú radi, určite ma bude zaujímať tvoj názor, takže ak sa ti páčia, nezabudni hodiť dole like, vyzerajú takto. Čo by som ja povedal hneď prvé k tomuto modelu, za mňa toto sú jedny z tých najpohodlnejších tarfov, ktoré som kedy obúval, pretože ja preferujem komfort a teraz máme v dispozícii aj to, že môže byť aj presnejší. Bavíme sa práve o tom materiáli, ten materiál je telacia koža, tak pôsobí veľmi, veľmi jemno. Tá tarfa sa krásne prispôsobí tvaru tvojej nohy. Čo je dôležité tým výstupkom, môžeš vidieť práve na prednej špičke, rovnako aj na bokoch, čiže vnútornej strany. A tarf, tie zabezpečujú to, aby si bol čo najpresnejší práve s tou loptou. Čiže nedochádza tam k zbytočnému prešmikovaniu, ako práve u tých produktov s tou hladkou špičkou. Môžete aj počuť. Toto je hladká plocha, takže funguje to. Čo sa týka vstupu do tej tarfy, je tu gumičkový systém, nie je to žiadny nejaký tuhý gumičkový systém. Fakt tá ponožka alebo tá gumička krásne povolí, čiže aj to obutie s tou hrubšou, širšou nohou nebude žiadny problém. Ďalej, ak používaš vlastné vložky, túto vlastnú vložku nepoužiješ, pretože tá vložka v tomto prípade je tam zabudovaná alebo zalepená. A ak pôjdeme na tú podrážku, je to klasický tarfová podrážka, čiže sú tam také malé výstupky, ktorými by si mal mať čo najlepší grip práve na tej umelej tráve. Určite neodporúčam používať na betóne, pretože zbytočne si práve túto podrážku poškodíš. Celkovo dizajnovo ten model sa mi veľmi páči, je to samozrejme pro verzia. Jediná vec, ktorá ma nejako neoslovila, neohúrila, je práve tá peta a logo Tiempo na zadnej strane. No proste, neviem, mne to tam nejako nesedí. Každopádne tento model hodnotím veľmi, ale veľmi pozitívne. A aby som ešte nezabudol práve tej podrážke, je tu technológia Nike React. Tu sa aj o nej píše. Tá technológia React veľmi dobre prúži, takže malo by ti ochraniť aj tie tvoje kolena, staršie, moje určite. Takže toľko skrátke, ak máš otázky, kľudne píš na môj Instagramový profil Kopacko, rád ti pomôžem, poradím a vidíme sa pri ďalších videách. Díky za to pozeranie, maj sa, čau!